Takže ja vás vítam na tomto mieste. Ďakujem, že ste prišli práve na túto prednášku a verím, že neolutujete. Predtým, než budem hovoriť na tému Islám versus kresťanstvo, dovolte, aby som sa aspoň krátko predstavil tí z vás, ktorí ma nepoznáte. Volám sa Martin Hunčár, som z Bratislavy, som šťastne ženatý, mám dve deti, dvoch chlapcov, ktorí sú tu na Campfeste. 20 rokov som pastorom zboru Slovo života v Bratislave. Okrem toho som spisovateľ, napísal som niekoľko knižiek pre deti a mládež. A čo súvisí s touto témou je, že v poslednom roku mi Boh otvoril dvere do škôl, kde ponúkam 6 rôznych prednášok školám, základným aj stredným školám. A jedna z tých prednášok sa práve týka islamu. Predpokladám, že tu sme všetci vyznávači kresťanstva a ja teda to budem hovoriť túto celú prednášku z pohľadu kresťana, ktorý je odovzdaný Bohu. A je to teda paradox, že hoci vidíme toho veľa zlého, čo sa deje cez islám dnes v Európe, tak mne paradoxne práve Boh umožnil cez islám môžem hovoriť v škole aj evanjelium, pretože spôsob, akým to prezentujem na stredných školách, je, že porovnávam tieto dve náboženstva, porovnávam podstatu moslimskej viery a podstatu kresťanskej viery, porovnávam Mohameda, porovnávam s Ježišom a porovnávam Korán s Bibliou. Takže týmto spôsobom môžem sadiť semienka viery do životov mladých ľudí, aj takých, ktorí nechodia na nejaké cirkevné školy. Takže posledný rok som bol na 40 školách a oslovil 2,5 tisíc študentov na Slovensku. Takže začneme teda, lebo máme čas, máme len jednu hodinu a je to veľmi málo na to, aby sme pojali takúto náročnú a komplikovanú tému, ako je islám. A iste so mnou súhlasíte, že keby som mal hovoriť len o kresťanstve a rozprávať o rôznych prúdoch kresťanstva, tak by to bolo na oveľa viac ako na jednu hodinu. A ja to mám porovnať. Pochopiteľne, pretože tu na tomto mieste ste tí, ktorí máte kresťanské pozadie a verím, že veríte v Ježiša Krista, tak budem o kresťanstve hovoriť menej, pretože to, čo vás najmä zaujíma, sú fakty o islame. A ja sa naozaj budem snažiť byť presný a citovať vám aj niektoré verše z Koránu, pretože ten zámer tejto prednášky je oboznámiť vás s faktami, naozaj s pozadím toho, čo je islám. A nechcel by som, aby ste odišli z tohto miesta s nejakou nenávisťou v srdci, pretože nás, kresťanov, Boh povolal, aby sme milovali každého človeka, aby sme milovali aj moslimov, dokonca aby sme milovali aj teroristov. Na druhej strane, my ako kresťania sme povolaní byť ľudia pravdy. Je to pravda, ktorá vyslobodzuje a preto je dôležité, aby sme rozumeli, čo všetko sa skrýva za islamom. Čomu vlastne veria. A zároveň vám týmto chcem pomôcť, pokiaľ by sme sa stretávali v budúcnosti častejšie s vyznávačmi tohto náboženstva, aby sme vedeli, čo im hovoriť, aby sme vedeli, čomu vlastne veria a čo by sa mohlo dotknúť ich srdca. Na úvod začnem takou hádankou a myslím, že v tejto hádanke budú mať výhodu tí z vás, ktorí sú trochu starší, čiže nie úplne tí najmladší. A je to taká memotechnická pomocka, ktorá súvisí s touto témou. Takže otázka je, kto z vás mi vie povedať, aké bolo najluxusnejšie auto v Československu ešte za čias komunizmu? Tatra 613. No super, keď chodím niekedy do tried, tak mladí ľudia už vôbec nevedia, že takéto auto existovalo. Ale my si to ešte pamätáme, Tatra 613. No a čo to má spoločné s islamom? Ja sám zabudám roky, nepamätám si až tak v dejepise presne konkrétny rok. A táto Tatra 613 mi pomáha v tom, že podľa toho si zapamätám a zapamätáte od dnešného dňa aj vy všetci, že to bol nástup islámu, pretože v roku 613 začal Mohamed svoje verejné pôsobenie. Takže odteraz budete vedieť, že to bolo 7. storočie a že práve v roku 613 začal on šíriť tieto svoje myšlienky.
Moslimské náboženstvo samozrejme patrí medzi najväčšie svetové náboženstva. Jeho príbržencov je okolo 1,5 miliardy, čiže podobne ako tých, ktorí sa považujú za kresťanov, naozaj veľký počet ľudí. Niektoré fakty, ktoré budem hovoriť, určite budete aj vedieť, ale dostanem sa aj tým, ktoré sú menej známe, tak buďte trpezliví, ale chcem položiť aj určitý základ takých tých všeobecných informácií. Najviac vyznávačov islamu je pochopiteľne Ázia, Stredný východ, ale takisto Afrika, Severná Afrika je moslimská, juh Afriky je kresťanský a práve ten stred Afriky, krajiny ako napríklad Nigéria, tak tam je veľa nepokojov, pretože práve to je tá zóna, kde je zmiešané obyvateľstvo, kde sú prívrženci aj teda kresťanstva, aj moslimskej viery. Pochopiteľne všetci dobre vieme, že islamská viera rastie za posledné roky aj v Európe a takisto kvôli prisťahovalcom, utečencom majú viacej detí a naozaj v niektorých krajinách ako Anglicko, Francúzsko, Nemecko, Rakúsko, Švédsko, tá situácia je taká, že niektoré štvrte sú už čisto moslimské. Takže naozaj pred 15 rokmi možno takáto prednáška by bola úplne irelevantná. Zdalo by sa nám to nezmyselné o tom hovoriť, ale teraz sa nás to viac menej týka tak či tak a je dobré teda niečo o tom vedieť. Samozrejme, keď hovoríme o islame, ten má rôzne tváre, má rôzne podoby. A ktorá je tá podoba práva je naozaj, ja už potom nechám na vás a ja ani nepredpokladám, že vám dám úplne všetky odpovede za túto jednu hodinu, ale verím, že niektoré aspoň áno. Viete, že svet sa dosť dramaticky zmenil po tých teroristických útokoch, ktoré boli v roku 2001, keď padli dvojičky a za týmito útokmi boli ľudia, ktorí sa hlásili k islamu. Tí, ktorí uniesli lietadlá a potom spôsobili tie obrovské škody v Amerike, boli tí, ktorí sa hlásili k moslimskej viere. Takmer všetky teroristické útoky, ktoré sa dejú odvtedy po celom svete a takisto v Európe, tak majú na svedomí ľudia, ktorí sú vyznávači moslimskej viery. Takže to je ako keby jedna stránka, hoci samozrejme mnohí prívrženci islámu hovoria, že to nie je ten pravý islám. Je fakt, že ten islám má rôzne podoby. Napríklad, ak by ste cestovali do Dubaja, mal som možnosť byť tam niekoľkokrát, tak je tam iná tvár islámu, ktorá môže byť prekvapujúca aj pre našinca. Napríklad, mne sa tam stalo, že som s manželkou cestoval v metre, a nevšimli sme si, že vagón, do ktorého sme nastúpili, bol určený len pre ženy. Takže nastúpil som do toho vagónu a hneď sa do mňa tie miestne ženy pustili, aby som odtiaľ padal preč, že to je vagón, ktorý je vyhradený len pre ženy a len pre malé deti. Dokonca možno taká zaujímavosť, viete, že tam je najväčšie nákupné stredisko na svete, tak keď sme tam boli a manželka si niečo nakupovala a skúšala si šaty, tak ako u nás máme tie kabinky, kde sa prezliekajú, keď niekto niečo kupuje, tak ja som podišiel len na niekoľko metrov od tých kabiniek, aby keď odtiaľ vyjde, tak som si všimol, ako vyzerá, či sa jej tie šaty hodia. A zrazu hneď za mnou prišla predavačka, aby som odtiaľ išiel preč, lebo už som vstúpil za čiaru a to už je ženská zóna, kde už ja ako muž nemám čo hľadať. Takže len aby ste si vedeli predstaviť, že naozaj tie podoby sú rôzne v rôznych krajinách, ale je zaujímavé, že jedna Slovenka, ktorá tam žije v Dubaji, tak mi hovorila, že ona sa cíti tam bezpečnejšie ako v Európe. Dokonca, že muži sú galantnejší, sú naozaj ako keby voči ženám ústretoví. Taký príklad, tam chodí veľmi veľa ľudí taxíkmi, a pokiaľ je tam rada na taxíky a čaká v rade čaká 5 mužov a príde žena, tak oni tú ženu taktne pustia a dajú jej prednosť a ona má právo zobrať si taxík. Takže to by sa vám asi nestalo u nás.
Pokiaľ stojíte niekde v rade, tak si ju musíte vystáť a muži vás asi nepustia len tak dopredu. Preto o tom hovorím, že naozaj sú rôzne podoby a tváre islamu. Samozrejme, za posledné roky sme si zvykli počúvať v správach aj o islamskom štáte, kde je to teda úplná katastrofa, kde sú nedodržiavajú ani ľudské práva, ani práva žien. Takže nemusím vám o tomto veľa hovoriť, lebo mnohé tieto fakty a skutočnosti poznáte aj zo správ. Poďme teraz k takým ďalším faktom, ktoré vám chcem povedať. Pre islám sú dôležité tri miesta. Tri miesta, ktoré sú pre nich sväté, a v poradí je to Mekka, Medina a potom Jeruzalém. Mekka a Medina, to sú dve mestá, ktoré sú pre nich sväté kvôli tomu, že Mohamed, ich zakladateľ, v týchto mestách pôsobil v 7. storočí. Pamätáte si rok 613. Takže on v týchto mestách pôsobil, o tom ešte budem hovoriť o malú chvíľu. Ale prečo Jeruzalém? To už menej ľudí vie, prečo práve Jeruzalém, veď vieme, že na Jeruzalém si nárokujú Židia, ako to je ich sväté mesto, a my tam takisto máme svoje korene kvôli tomu, že pán Ježiš tam pôsobil. Ale prečo oni? No, súvisí to s tým, že Mohamed mal jedno videnie, ktoré, kedy putoval v duchu až do Jeruzalema, tam bol akýmsi spôsobom vytrhnutý do rôznych úrovní neba. My si teda nemyslíme, že to bolo Božie zjavenie, ale teda oni si na toto zjavenie nárokujú, že to bolo teda práve Božie zjavenie, a putoval a videl rôznych svätých v tých úrovniach neba. Mimochodom, Ježiša tam videl niekde v druhom nebi, potom tam boli ešte ďalší iní nad ním. A o tomto budem o malú chvíľku hovoriť, aký oni majú vzťah k Ježišovi. Ale práve kvôli tomuto videniu, ktoré tam mal Mohamed, si robia aj určitý nárok na Jeruzalém. A viete, že práve to najsvetejšie miesto, ako keby také najkľúčovejšie miesto, chrámová hora, tam, kde stál kedysi chrám, tak práve po dobití Jeruzalema moslimovia tam postavili svoju mešitu, a dodnes toto územie, ako si oni spravujú. Dobre, poďme teraz k tomu, čo majú tieto náboženstva spoločné. V zásade ich spája to, že obe tieto náboženstva chcú nasledovať Boha a chcú viesť ľudí k nejakému morálnemu životu. To už, akú to má podobu, je už potom druhá vec, to, do akej miery sa to v praxi darí, ale v každom prípade snaha ako keby z obidvoch týchto náboženstiev je jasná. Nejakým spôsobom úprimne nasledovať Boha vo svojom živote. Čo majú takisto spoločné tieto náboženstva, tak to je to, že sú monoteistické náboženstva, že majú, uznávajú vieru v jedného Boha. Toto my rešpektujeme vo vzťahu k moslimom, že aj oni sú monoteisti, nie sú politeisti, ako niektoré iné náboženstva. Jedného Boha mám v jednom vrecku, druhého v druhom vrecku, tretí misi na krku, štvrtého uctievam tam, piatého tam. Čiže nie je to žiaden hinduizmus, ale je to naozaj viera v jedného Boha. Ale pri tejto príležitosti poviem, že oni sa pozerajú na nás, na kresťanov, trošku skepticky, pretože myslia si, že my veríme v troch bohov, kvôli tomu, že nerozumejú tomu, ako my rozumieme trojici, že pre nás to nie je viera v troch bohov, ale že my veríme v jedného Boha, ktorý sa akurát manifestuje v troch osobách, že Boh je Otec, Boh je Syn a Boh je Duch Svätý. Ale samotný Mohamed ešte za svojich čias nerozumel trojici a vysvetloval ju úplne inak. Ja vám ešte sa k tomu vrátim, ak budeme mať čas. A práve preto oni sa na nás v tomto pohľade pozerajú trošku skepticky. No a tretia vec, ktorú majú tieto náboženstva spoločné, je, že majú pocit výlučnosti. To znamená, moje náboženstvo je to správne a tie ostatné sú falošné. My, kresťania, tomu veríme, že áno, je to tak, a naša viera je odvodená na základe slov Ježiša Krista, ktorý povedal: ja som tá cesta, pravda i život, a nikto neprichádza k Otcovi len skrze mňa. To sú veľmi vážne slova, a ak naozaj veríme, že Ježiš ich povedal a že sú pravdivé, tak potom naozaj k Bohu Otcovi vedie jediná cesta skrze Ježiša Krista. Moslimovia zase naopak čerpajú z Koránu, ktorá je pre nich svätou knihou,
A tam je napísaný jeden verš, ktorý hovorí, že jediné správne, jediné pravé náboženstvo u Boha je islám. Bodka. Čiže ich to takisto nepustí ďalej a z ich pohľadu jedine islamská viera je tá pravá a to ostatné už nie. Poďme teraz prejsť k rozdielom, pretože toto je veľmi zaujímavé, že v čom sú tieto náboženstva rozdielne. Ja mám 10 takých bodov, v čom tieto náboženstva sú rozdielne a prejdeme si teraz jeden bod za druhým. Tak prvý taký rozdiel je postoj vzťah náboženstva a štátu. V kresťanstve toto pochopenie je, že je ideálne, pokiaľ náboženstvo a štát sú oddelené. Tie pokusy, ktoré boli v minulosti v histórii, sa neosvedčili. Neosvedčili sa ani medzi katolíkmi, ani medzi protestantami. Napríklad Ján Kalvin sa snažil vybudovať zo Ženevy počas reformácie kresťanské mestečko, mal svoj ideál, ako to bude vyzerať. Istý čas to bolo aj vyzeralo celkom fajn. Ale nakoniec to spojenie štátu a cirkvi neviedlo k ničomu dobrému a v tom meste boli prenasledovaní tí ľudia, ktorí neverili tak, ako veril Ján Kalvin. Takisto katolická cirkev takisto rozumie tomu, že to nie je múdre to takto spájať a rozumieme tomu, že to je naozaj správne. Sú tu ľudia, ktorí sa starajú o cirkev, pastiersky ju vedú a vedú Boží ľud a potom je tu štát, štátnici, politici, ktorí spravujú krajinu. A kresťania môžu kandidovať do rôznych týchto úradov a toto je naše porozumenie, že takto nejako má fungovať spoločnosť. Kdežto moslimovia to majú prepojené. Pre nich je to jeden celok. Oni si nedokážu predstaviť, že by to mohlo byť odlúčené. A dôvod, prečo to hovorím, prečo je to dôležitý rozdiel, je, že keďže toto je ich vnímanie, že to musí byť spojené, štát a náboženstvo, tak keď sa pozrú na kresťanov a vidia krajiny ako Amerika alebo vidia krajiny vôbec celý západný svet a vidia homosexualitu, vidia proste spoločnosť, ktorá je rozvrátená zvnútra, filmy z Hollywoodu, ktoré sú perverzné a tak ďalej, tak oni si povedia, toto je kresťanstvo? Ak je toto kresťanstvo, tak to je úplne od satana. Rozumiete tomu? Pretože z ich pohľadu je to prepojené a oni si to nedokážu oddeliť, že by cirkev reprezentovala niečo iné. Keďže niečo vidia v tej spoločnosti plne manifestované a že to tam kvitne, tak pre nich to je prepojené potom s kresťanstvom. A preto ich pohľad na kresťanov je takýto, že mnohí majú takéto veľké predsudky kvôli tomu, že v našej spoločnosti naozaj je rozbujnený hriech. Druhý taký rozdiel je, že Korán nie je v porovnaní s Bibliou historická kniha. Toto nie je len moje tvrdenie, ale toto je tvrdenie mnohých ľudí, ktorí sa týmto problémom zaoberali. A naozaj, pokiaľ si zoberieme Bibliu, tak vidíte, že tá Biblia je naozaj taká kompaktná, že je tu nový zákon, ktorý nadväzuje na starý zákon. Nie je to niečo, čo by protirečilo, ale je to naplnenie mnohých proroctiev, ktoré boli vyrieknuté. Ježiš neprišiel zrušiť to, čo bolo povedané, ale prišiel to naplniť. Zároveň vidíme, ako Biblia krásne historicky nadväzuje. Máme tu stvorenie, potom tu máme rannú históriu ľudstva, príbeh izraelského národa, prorokov, žalmy a tak ďalej. A máme tu nový zákon, celý ten príbeh nového zákona a končí to prorockou knihou Zjavenia Jána, ktorá hovorí o konci sveta. Takže vidíte tu jasnú nadväznosť. Prečo o tom hovorím? Lebo Korán je postavený inak. Korán nie je postavený chronologicky, ale tam sa z tých príbehov skáče z jedného na druhý a vôbec to takýmto spôsobom nenadväzuje. Aj keď Korán sa snaží popísať vlastne tú históriu, ktorá bola pred Mohamedom a spomína niektoré postavy zo Starého zákona, napríklad všetkých tých troch najznámejších izraelských kráľov, Saula, Dávida, Šalamúna, tak úplne vynecháva mnohých prorokov, ktorí sú veľmi dôležitý, vôbec nemá takýto historický
popis alebo zámer, ako nachádzame v Biblii, kde máme mená mnohých kráľov, dokonca aj tých, ktorí vôbec neboli izraelskí. Nie len to, Korán obsahuje veľmi veľa nepresností, veľmi veľa vecí, ktoré vôbec nie sú pravdivé. Ešte sa k tomu dostanem, keď budem hovoriť o nejakú chvíľu o mýtoch Koránu, ale len tak na ilustráciu. Korán napríklad spomína, že Ježišova matka, Mária, bola sestra Árona. Takže Áron, vieme, že Áron bol brat Mojžiša. Mojžiš žil približne 1500 rokov pred Kristom. Ako mohla byť Ježišova matka, Mária, ako mohla byť sestrou Árona? No je to absolútny nezmysel, hej? Ale proste Korán to hovorí a oni majú naozaj ku Koránu ešte väčšiu úctu ako kresťania ku Biblii. A síce z toho dôvodu, že u nich nie je taký veľký dôraz daný na tradíciu, pretože v kresťanstve máme prúdy, ktoré dávajú dôraz aj na tradíciu a písmo a potom tí, ktorí dávajú dôraz len na písmo. Celkovo vzaté, Korán dáva dôraz len na svoje písmo, len na svoj islám dáva dôraz len na Korán. Takže pre nich naozaj to, čo je napísané v Koráne, bodka. O tom sa nedá diskutovať. Takže oni nie sú schopní tieto nedostatky, nepresnosti alebo niektoré lži vôbec ako keby uznať. Alebo potom majú, ale to je asi nadlhšie, spôsob, akým vykladajú ten Korán, že niektoré neskoršie zjavenia nahradzujú tie skoršie zjavenia a nerobia si s tým problém, ak to protirečí. Tretí rozdiel. Mohamed mení svoje postoje podľa potreby. Keď som tiež študoval túto tému, toto mi udrelo veľmi do očí, pretože keď si predstavujem Ježiša, tak vidím naozaj základ mojej viery. To, čo hovorí Ježiš, tak je niečo, na čo sa viem dokonale spoľahnúť. On nehovorí v jednu chvíľu jednu vec a potom v zápäti niečo iné. Nehovorí niečo svojim učeníkom a potom sa snaží nejakým iným spôsobom omámiť zástup, aby si ich získal alebo niečo podobné. Boh sa naozaj stotožňuje so svojím slovom v Biblii. Môžeme mu práve preto, že on sa nemení, že je ten istý a že si stojí za svojím slovom, tak to je úžasná vec. My mu preto môžeme dôverovať. Naproti tomu vidíme, že Mohamed veľakrát lavíroval. A toto teda nie je môj výklad. Teraz to sú proste naozaj citácie z Koránu. Napríklad tu mám z Koránu 53.19 jednu citáciu, kedy Mohamed sa stretáva s jedným kmeňom, Kurajšovcami, a tí uctievali modly. To bolo z času ešte, keď moslimské náboženstvo neprerazilo, čiže on ešte nemal tú moc, ktorú mal neskôr. A keďže nechcel byť voči ním príliš krutý a chcel ich nejakým spôsobom získať, tak hovorí, o, to sú tie vaše vznešené labute. Ale neskôr, keď už islám dominoval v tej oblasti, tak už sa nazývajú modlí, že to je ničotnosť a už ten ich postoj, jeho postoj k tomu bol celkom odlišný. Alebo vám uvediem iný príklad. Mohamed, keď začal svoje verejné pôsobenie, tak on prirodzene chcel získať tých súčasníkov pre svoju vieru. Ktorí to boli? Boli tam Židia, boli tam kresťania, boli tam ešte príslušníci rôznych iných náboženstiev, kultov. Inak práve tá oblasť Arábie, ona bola dosť pestrá, čo sa týka tejto viery, že to nebolo nejaké jedno prevládajúce náboženstvo. Práve naopak, boli tam aj mnohí kresťanskí vyhnanci, ktorí neverili úplne presne podľa toho, aké bolo oficiálne učenie cirkvi. Boli tam práve v tej oblasti Arábie, kde Mohamed pôsobil, bolo veľa kresťanov, ktorí vyznávali buď Ježiša len ako človeka a mali problém uznať jeho božstvo, alebo verili, že Ježiš je Boh a mali uznať jeho ľudskú podstatu. A takisto toto spôsobovalo potom to, že mnohé tie náhlady, ktoré aj mal Mohamed o kresťanstve, neboli úplne pravdivé. Takže a čo chcem teda povedať, že Mohamed mení svoje postoje podľa potreby. On na začiatku chcel získať Židov pre svoju vieru. Oni samozrejme skúmali, že či to nie je teda ako taký ďalší prorok v rade, lebo on sa cítil ako nástupca, ako ďalší prorok v rade. A
keď to oni skúmali, on ich chcel získať a povedal takú vec, že keď sa modlíte, tak máme byť obrátení smerom k Jeruzalému. Ale keď oni ho neprijali a keď zistili, že veľa vecí z toho, čo hovorí, nie je v súlade s ich zákonom, tak ho odmietli, on sa potom na nich nahneval a povedal, nie, keď sa modlíš, musíš byť obrátený smerom k Mekke. Takže to sú len také príklady, kde vidíte, ako Mohamed v podstate lavíroval. A ako sa aj menia niektoré verše, význam tých veršov, lebo podľa Koránu od Boha pochádza aj výklad a Boh má slobodu, aby skoršie zjavenia nahradil neskoršími. Vám prečítam túto citáciu. Ak zrušíme akékoľvek znamenie alebo spôsobíme, že sa naň zabudne, prídeme s lepším alebo podobným. A či nevieš, že Boh má nad všetkým moc? To je citácia z Koránu toto. A takýchto veršov v Koráne to postihlo až 225 veršov. Naopak, v kresťanstve vidíme, že každé slovo je vdýchnuté Bohom. Každé toto slovo je pravda a je to niečo, čo je nemenné, niečo, o čom sa môžeme oprieť a čo si navzájom neprotirečí. Poďme na štvrtý bod. Korán Ježiša spomína, ale nie ako Božieho syna. Neverí v jeho zmrtvých stanie, nepozná podstatu vykúpenia a teda ani odpustenie hriechov. Keď sa naozaj dostávame k podstate, k jadre týchto náboženstiev, tak to jadro našej viery je naozaj to, že Ježiš Kristus zomrel za naše hriechy a veríme v túto zástupnú obeť. My sami sa zachrániť nemôžeme, my to nedokážeme, ale uvedomujeme si, že Ježiš niesol naše hriechy, veríme v jeho smrť, veríme v jeho zmrtvých stanie. To je podstata našej viery. No a v moslimskom náboženstve toto absentuje. Moslimské náboženstvo je založené na dodržiavaní piatich pilierov, o ktorých budem hovoriť neskôr. Ale keďže teda nemajú vieru v Ježišovo zmrtvých stanie a majú problém s ukrižovaním, otázka je, ako si to teda vysvetľujú tento fakt. Pretože dnes aj mnohí svetskí historici uznávajú, že teda áno, Ježiš existoval ako historická postava a teda zomrel. Takže oni majú na to vysvetlenia, ktoré vychádzajú z gnosticizmu. A gnostici napríklad verili, to bola sekta, ktorá vychádzala z kresťanstva a bola rozšírená v 2. storočí nášho letopočtu. Oni napríklad verili, že Ježiš zomrel len zdanlivo. Napríklad ten známy príbeh, keď Ježiš niesol kríž, a už nevládal niesť a Šimón mu pomáhal niesť kríž. Poznáte to, určite sa vám to vybaví pred očami aj z nejakého filmu, ktorý ste videli. Tak gnosticizmus a v podstate časť islamistov toto prebrala je, že v tej chvíli si ako keby vymenili telo so Šimónom a vlastne omylom ukrižovali Šimona namiesto Ježiša. A Ježiš ako keby z toho vyšiel úplne OK. Ďalší spôsob výkladu, ktorý je jeden uznávaný islamský učenec, ktorý na túto tému vysvetľuje, tak normálne popisuje, že keď bol Ježiš so svojimi učeníkmi zhromaždený práve pred touto udalosťou, tak sa spýtal, že kto chce ma nejakým spôsobom nahradiť, kto je ochotný ma nasledovať. A vtedy sa jeden učeník prihlásil a v tej chvíli si vymenili telo. Ježiš vystúpil kamsi preč do neba a ten učeník vlastne zrazu toho potom, ten musel niesť ten kríž a toho potom ukrižovali. Alebo je tu potom teda tá viera, ktorá to chápe tak, že keď teda to bol aj Ježiš, tak potom naozaj nezomrel, bol len ťažko zranený a nejakým spôsobom potom sa z toho hrobu dostal, odkrivkal tam a nejak sa dal do poriadku a tak. Čiže aspoň približne, aby ste vedeli, akým spôsobom oni k tomuto pristupujú. Piatý bod. Moslimská viera nepozná blízke spoločenstvo s Bohom.
A tento bod je veľmi dôležitý preto, lebo ak aj prídeme v budúcnosti viac do styku s moslimami, tak jedna vec je to, čo my vieme, pravda, ktorá nás vyslobodzuje, informácie, ktoré viete o islame, ale otázka znie pre nás, pre kresťanov, inak. Ako ich vieme získať pre pravdu? Ako ich vieme získať pre Krista? Ako ich vieme získať pre to, čo je tak cenné pre nás? Lebo môžeme niekoho pravdou aj zabiť a nemusíme mu pomôcť. A tá múdrosť je v tom, že naozaj moslimovia počúvajú na to, pokiaľ vy im budete rozprávať vaše svedectvá, vaše zážitky, ktoré máte s Bohom. Pretože toto je pre nich niečo veľmi cenné a vzácne, na čo nie sú vôbec zvyknutí. Pretože v ich náboženstve Boh síce existuje, ale Boh je pre nich vzdialený. Boh pre nich nie je tak dosiahnutelný, ako tomu my rozumieme v kresťanstve. Takže pre nás je to... Nebesia sú otvorené, teraz máme prístup k Bohu Otcovi skrze Ježíša Krista. Môžeme zakúšať rôzne veci, uzdravenia, vyslobodenia. Boh môže šepkať do tvojho srdca, Boh ťa môže viesť svojim svätým duchom nadprirodzene. A som si istý, že keby som dal teraz priestor mnohým z vás, tak by ste rozprávali svoje zážitky a svoje skúsenosti. A to je ono. To je práve tá cesta, ako oni môžu byť dotknutí pánom, pretože pre nich to je naozaj náboženstvo, ktoré majú dodržiavať 5 pilierov islamu, vyznanie viery, modlitba 5-krát denne, pôst mesiaci, ramadán, almužnová daň a púť do Meky. Kto to dodržiava, je dobrý moslim. Takže to je o blízkom spoločenstve s Bohom, ktoré naozaj robí rozdiel medzi týmito dvoma náboženstvami. Šiestý bod. Rozdiel v zakladateľovi. Možno sa dnes stretnete s postojom, ktorý obvykle býva aj prezentovaný niektorými politikmi, že v zásade všetky náboženstva sú dobré, že ľudia ich akurát pokazia, ľudia ich vedia nejakým spôsobom zneužiť, nereprezentujú správne to svoje náboženstvo, ale vo svojej podstate tie náboženstva sú rovnaké a sú dobré. Nesúhlasím s takýmto názorom, pretože poďme si teda naozaj porovnať tieto dve náboženstva a spôsob, ako ich môžeme porovnať, je, že pozrime sa na ich zakladateľov a na ich prvých učeníkov. Lebo to je ten základ, to je to jadro. A ja ako kresťan, a verím, že aj vy ako kresťania, vieme uznať, že aj kresťanstvo bolo v histórii veľakrát zneužité a že sme nereprezentovali Krista, ako sme mali. Či sa považujeme za protestantov, alebo za katolíkov, alebo nejakých prívržencov iných prúdov v rámci kresťanstva, máme na svedomí veci, ktoré neboli správne a neboli v súlade s tým, ako to Pán Boh naozaj chcel. Ale ten základ, to jadro je čisté, je sveté, je dokonalé. Takže môžeme sa pozrieť na Ježíša Krista. Áno, aj Ježíš, aj Mohamed boli náboženskí vodcovia, ktorí hlásali slovo, hlásali nejaké svoje poslanie. Ale rozdiel je v tom, že Ježíš nemal politické ambície. Ježíš, keď mal okolo seba veľké zástupy a keď sa zhromaždili tisíce ľudí na vrchu, tak viete, čo sa píše o tom v evaniliách, že niektorí ľudia sa rozhodli a chceli ho učiniť kráľom. Lebo si uvedomovali, áno, idú za ním zástupy, tento človek je schopný, tento človek má moc vyslobodiť nás od Rimanov, zbaviť nás útlaku, učiňme ho kráľom. Čo urobil Ježiš? Akceptoval to? Nie. Utiekol odtiaľ, pretože nemal politické úmysly. On nechcel byť ľudským kráľom. On rozprával o tom, že moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Ježiš chce premeniť naše srdcia. Ježiš chce urobiť to kráľovstvo v nás a potom skrze nás meniť tento svet. Naopak, Mohamed, okrem toho, že bol náboženský vodca, tak sa prejavil aj ako politický vodca. Keď začal svoje verejné pôsobenie v Mekke, tak po nejakom čase ho neprijali, musel utiecť do Mediny a v Medine sa vytvorila určitá komunita. Čiže tam už sa vytvorila politická správa a boli tam ľudia, ktorí verili v Boha a v Mohameda. A Mohamed takisto zbieral pre seba dane. Židia, ktorí tam žili, tak museli platiť dane, ktoré on potom používal na obranu a na to, aby mohol ďalej financovať
všetko, čo mal v úmysle. Čiže vidíme, že v tej Medine on sa prejavil už ako politický vodca. Neskôr viedol takisto rôzne rozhovory, keď mal boje s Mekou a so svojou družinou, so svojimi vojakmi tam mali potičku, mali tam stret, tak lavíroval ako diplomát, osvedčil sa ako skúsený diplomát a tak ďalej. Nepôjdem do detailov, ale chcem teda vystihnúť tú podstatu, že Ježiš nemal politické ambície, ale Mohamed áno. Ďalší rozdiel, ktorý vidíte, je, aký mal postoj Ježiš k použitiu zbrane. Teraz nehovoríme o pacifizme ako o takom, ale hovoríme o tom, ako oni, samotní zakladatelia, do akej miery oni používali zbraň na to, aby na niekoho zaútočili alebo seba bránili. Vieme, že Ježiša, keď prišli zajať do Getsemanskej záhrady, tak Ježiš ako zareagoval? Učeníci ho chceli chrániť, jeden z jeho učeníkov prišiel a odťal tomu sluhovi, ktorý prišiel zajať Ježiša, odťal mu ucho a Ježiš ho nepochválil, že urobil dobre, ale práve napomenul ho a povedal, keby chcel, tak má moc zavolať nebeské vojsko, aby ho chránilo. A dokonca tomu sluhovi uzdravil to ucho. Takže Ježiš nebol zástanca toho, nikdy nedržal v ruke meč, aby ním útočil a takýmto spôsobom. Naopak, Mohamed takisto vojenský, mal vojenské výboje so svojou družinou. V jednom boji bol aj zranený. Takže Mohamed bol zároveň aj bojovník. Ďalší rozdiel, ktorý si môžete a takto, k tomu by som ešte dodal. Poďme pri tejto príležitosti niečo pohovoriť o ich učeníkoch. Áno, Ježišovi učeníci neboli dokonalí, boli to obyčajní ľudia, ale vidíte, akí boli úprimní, akí vo svojej viere boli odovzdaní, ako boli ochotní zomrieť pre Krista. Všetci jeho apoštoli, možno s výnimkou Jána, zomreli mučenickou smrťou. Akí boli učeníci Mohameda? Mohamedovi nasledovníci, keď Mohamed začal svoje pôsobenie v Medine, tak oni sa živili, viete čím? Oni prepadávali karavány, pretože tam bola práve prúdila obchodná cesta z Mekky do Mediny a v celej tej oblasti. Takže toto bol ich job. Prepadávali karavány, ľudí zabili, ozbíjali ich a z toho žili. Takže urobte si sami názor, akí to boli ľudia. A dokonca samotný Korán hovorí o tejto situácii a vracia sa k tomuto momentu, kedy oni nejakú karavánu ozbíjali a ospravedlňuje ich a hovorí, Boh zabil tých ľudí. Čiže z toho si takisto môžete urobiť predstavu. Poďme si zobrať vzťah Ježiša k ženám. Ježiš nemal žiadnu manželku, pretože Ježiš túžil po svojej cirkvi. Ježiš na tejto zemi nemal žiaden vzťah so žiadnou ženou. Naproti tomu Mohamed sa oženil s jednou ženou, ktorá bola o 15 rokov staršia. S tou mal deti a po jej smrti si začal brať ďalšie ženy. Väčšinou to boli ženy po tých padlých bojovníkov, ktorí s ním bojovali a takto ich priberal až nakoniec dokopy mal 11 žien. Dokonca je on sám v rozpore s Koránom, pretože samotný Korán hovorí, že je možné mať 4 ženy. Takže Mohamed to dokonca sám porušil, mal ich 11. Čo bolo pre mňa najstrašnejšie zistenie, je, že tá najmladšia jeho žena mala v čase svadby 9 rokov. 9 rokov a mal s ňou sexuálny vzťah. Takže urobte si obraz o týchto dvoch zakladateľov podľa týchto faktov, ktoré som vám teraz práve povedal. 7. bod. Rozdiel, v akom jazyku prebieha bohoslúžba. Toto je takisto veľmi dôležité sa toho na chvíľu dotknúť. V kresťanstve vidíme snahu, aby kresťanská bohoslúžba prebiehala v tom jazyku, aby ľudia rozumeli. Dnes sú snahy preložiť Biblie do všetkých možných jazykov, dialektov. A keď aj nie celé písmo, tak aspoň nový zákon. A keď už nie celý nový zákon, tak aby aspoň aj nejaký kmeň v džungli mal aspoň evanjelium preložené. Vieme, že vždy tomu tak nebolo. Aj v kresťanstve s tým bol jeden čas problém.
Ak si spomínate na Cyrila a Metoda, tak viete, že aj oni sa s tým chvíľu borili, kedy dávali nám, prekladali vlastne Bibliu do staroslovienčiny a narážali na určitý problém, pretože v tej dobe bol tzv. Trojjazyčný blud a to bolo to, že Biblia môže byť prezentovaná, môže byť len v tých troch hlavných jazykoch v hebrejčine, gréčtine a latinčine, pretože na kríži, keď Ježiš zomieral, tak tam bol nápis Ježiš král židovský v týchto troch jazykoch. A od toho panovalo určité presvedčenie, že by mohla byť Biblia prezentovaná len v týchto troch jazykoch. Našťastie to netrvalo dlho a prišlo k porozumeniu, že toto nie je správne vyučovanie a dnes všetky cirkvi sa zhodujú v tom, že treba Božie slovo šíriť v tom zrozumiteľnom jazyku. Prečo o tom hovorím? Je, že islám má úplne iné pochopenie. V isláme je to pochopenie, že Boh vnúkol Mohamedovi Korán v arabskom jazyku. Arabský jazyk je ten svätý jazyk a preto bohoslužba môže byť len v arabskom jazyku. Nech by sa obrátilo celé Nemecko na islamskú vieru, bohoslužba bude v arabskom jazyku. Ten je pre nich svätý, ten je pre nich taký povznášajúci, vznešený, tajúplný, fascinujúci. A keďže Boh vnúkol Korán v arabskom jazyku, tak tá bohoslužba musí byť v arabskom jazyku. Samozrejme, existujú preklady do národných jazykov Koránu, takže to je v poriadku, ale to je pre nich akože len na súkromné použitie. Ale pokiaľ je nejaká verejná bohoslužba, tak tá musí byť v arabštine. A teraz, prečo je to závažné? Je to závažné preto, že mnohí moslimovia vlastne arabsky nevedia. Lebo, prirovnám vám to k nám, k Slovanom. My Slováci a Česi si dobre rozumieme a vzájomne rozumieme jedni druhým, ale keby som už k vám hovoril teraz po srbsky, alebo keby som hovoril po poľsky, tak možno chytáte len 50% z toho, čo vám chcem povedať. A veľmi podobne aj oni nerozumejú úplne tomu, ako je to napísané v arabštine, ale mnohí títo moslimovia chytajú len časť z toho, nerozumajú ani presne tomu, čo čítajú a potom je to naozaj na výklade toho ich imáma, toho ich duchovného, ktorý im potom povie výklad. A pokiaľ ten ich imám je umiernený, tak celá tá komunita je umiernená. Pokiaľ ten ich imám je ovšem ak je radikálny a má tieto radikálne sklony, tak celá tá komunita, ktorá ho počúva, sa stáva radikálnou. Pretože u nás v kresťanstve si to môžeš porovnať. Ak niečo kazateľ káže, ak je to uletené, ešte stále máš možnosť, pretože rozumieš, že môžeš si sám čítať Božie slovo, môžeš zistiť, toto nebolo úplne dobré. Toto mohlo trošku zísť z cesty. Kdežto oni, keďže nerozumejú tomu, tak potom je to vo veľkej miere na výklade toho ich kňaza, ich imáma a podľa toho sa orientuje celá tá komunita. 8. bod. Sloboda vierovyznania, vedeckého bádania, kultúry a športu. Vo všetkých týchto oblastiach tento 8. bod súvisí s tým, čo som hovoril na začiatku, že pre islám náboženstvo a štát je prepojené. A keďže veria, že to je prepojené, tak automaticky cítia, že musí to zasahovať do každej časti tej spoločnosti, musí to preniknúť do každej časti spoločnosti, či je to veda, kultúra alebo šport. Nepôjdem teraz do detailov, ale k tej slobode vierovyznania aspoň poviem to, že naozaj kresťania v moslimských krajinách buď sú prenasledovaní a keď nie sú už prenasledovaní, tak sú minimálne trpení ako takí druhoradí občania. V mnohých tých krajinách musia platiť ako keby špeciálnu daň len kvôli tomu, že sú kresťania. A samozrejme, sloboda vierovyznania, pokiaľ je to kresťan, tak ho ešte nechajú tak, ale pokiaľ je to kresťan, ktorý sa snaží evangelizovať moslimov, to je veľký problém. A pokiaľ je to moslim, ktorý by sa rozhodol stať sa kresťanom, tak je to ešte väčší problém. Pretože moslimom sa môžeš veľmi rýchlo stať, ale je to nemožné ako keby z moslimskej viery len tak beztrestne vystúpiť. Moslimom sa v podstate stane človek veľmi jednoducho,
kedy v prítomnosti iných svedkov, už moslimov, odrecituje ich vyznanie viery. To, že Boh, Allah je Boh, Mohamed jeho prorok a ešte niekoľko ďalších viet, nebudem to hovoriť, aby sme sa tu nestali moslimovia, ale po tomto vyznaní sa v podstate stávate moslimami a už je ako keby nemožný návrat späť. Ja mám jedného priateľa v Bratislave, ktorý v rámci svojej takej fázy hľadania Boha bol veľmi naklonený myšlienkám islamu a on teda naozaj ako keby konvertoval na islam a začal navštevovať ich komunitu a to je teda normálny Slovák, ktorý nemá žiadne nejaké arabské korene. No ale potom veľmi rýchlo zrazu začal zisťovať, že toto nie je to, čo som chcel, to, čo som hľadal. Lenže tá cesta späť už nie je jednoduchá. Takže on potom teraz navštevuje jeden kresťanský zbor v Bratislave a keď som s ním nedávno rozprával, hovorím, tak ako to teda funguje a akým spôsobom teraz ty to vieš obhájiť? No hovorí, nemám veľa šancí, pretože keby som oficiálne povedal, že opúšťam islám, tak som na čiernej listine. A oni naozaj týmto ľuďom sa vyhrážajú a môže to skončiť ich smrťou. Druhá možnosť, ktorú on si zvolil, je, že hrá to tak trošku na obe strany, v srdci je jasne presvedčený kresťan, ale keďže chce ešte trochu požiť na tejto zemi, tak on vystupuje ako v rámci jednej vetvy islámu je niečo ako v kresťanstve určitá mystika, tak oni majú takú vetvu sufistov, kde títo sufisti vyznávajú, že majú taký bližší vzťah k Ježišovi. A okrem toho, moslim znamená Boží, tak oni sa ho pýtajú, že či je teda ako moslim a on hovorí, že áno, ja som Boží. Takže ako patrí Bohu. Takže takýmto spôsobom to trošku hrá na obe strany a naozaj v krajinách, kde prevláda islám, tak to nie je jednoduché pre ľudí, ktorí sa obrátia napríklad na kresťanstvo. Majú v podstate tie možnosti, že buď teda verejne deklarujú, že sú kresťania a potom ich príbuzní sú väčšinou prví, ktorí idú po ich krku. Pretože jeden verš v Koráne, ktorý je napísaný, že opustiť islám je ešte horší hriech ako zabiť človeka. Čiže z ich presvedčenia potom oni sa snažia ako keby zmazať tú čiernu škvrnu v ich rodine a vyslovene idú potom, aby títo ich príslušníci rodiny boli zabití. Pokiaľ to títo ľudia neurobia, tak majú druhú možnosť. V srdci zostávajú jednoznačnými nasledovníkmi Ježiša, ale navonok chodievajú do mešity, navonok robia ešte úkony tak, ako robí moslimská komunita. Boli by sme možno prekvapení, koľko naozaj takýchto skrytých kresťanov v týchto arabských krajinách je. To nikto presne spočítať nevie práve kvôli tomuto, čo som práve teraz povedal. Jeden kresťanský pastor zo Švédska navštívil nedávno Egypt a bolo tam 10 000 ľudí na jeho zhromaždení a online bolo pripojených na internetovej stránke viac ako 1 000 000 ľudí. Takže z toho si viete predstaviť, že nie je to len také, že všetci sú tam moslimovia, ale naozaj tam môže byť mnoho skrytých vyznávačov islamu. A samozrejme, tretia možnosť pre týchto ľudí je opustiť svoj domov, svojich blízkych a príbuzných a odsťahovať sa kamsi ďaleko, kde ich nikto nepozná a tam ako keby začať život na novo. Ľudské práva a práva žien. Sú prípady, kedy moslimovia sa správajú krásne ku svojim manželkám a naozaj si ako keby ich vážia, ale sú prípady, kedy naozaj sa s nimi zachádza horšie ako s rohoškami a kedy tie ženy nemajú žiadne práva. Ja vám poviem jeden skutočný príbeh, ktorý sa odohral práve na území, kde žili aj kresťania, aj moslimovia a jeden kresťan sa spriatelil s jedným moslimom a ten ho pozval k sebe na návštevu. Ako bol u neho na návšteve, tak on sa ho pýtal, a ty mi neukážeš svoju manželku? A on tak strpol a hovorí, naozaj ju chceš vidieť? No on to bral tak ako normálne, tak ako keď k nám niekto príde na návštevu, tak manželka prinesie kávu a sme tam všetci. A tento sa ho pýtal, moslim, naozaj chceš vidieť moju manželku? A on povedal, áno.
A keďže pre nich prianie hostia je naozaj nadovšetko, tak on ju potom doviedol, odhalil jej tvár a v zápätí ju podrezal. Takže prepáčte, že hovorím aj toto, ale k tomu všetkému celému obrazu, o ktorom hovoríme, patrí aj takéto niečo. A netvrdím, že toto je spôsob, ako zachádzajú všetci. Sú moslimovia, ktorí sa starajú krásne o svoje rodiny, ale pravda je, že aj takáto skúsenosť existuje. Posledný, desiatý bod je šírenie evanjelia, alebo teda šírenie viery. Šírenie evanjelia prebieha formou zvestovania, ktoré je častokrát doprevádzané nejakou charitou, sociálnou prácou a tak ďalej. Pravdepodobne nemusím ísť ďalej pokračovať, každý si to viete predstaviť. Kdežto šírenie islamu je podrobením územia. Dokonca je zaujímavé, ako sa oni sami, moslimovia, pozerajú na svet. Ako sa oni pozerajú na krajiny. A krajiny, ktoré už boli v minulosti dobité islámom, to znamená, kde už kedysi dávno v histórii islám panoval a mal nejakú väčšinu, tak to nazývajú, že to je dom islámu, Dar al-Islam. Krajiny, kde islám ešte nebol ustanovený, nazývajú ako dom vojny, Dar al-Harb. Takže toto je ich spôsob, ako miesto, ktoré ako keby ešte, o ktoré sa nejakým spôsobom bojuje a ktoré po podrobení územia oni ako keby ustanovia pod ich správu. Keď chodím po školách a hovorím na túto tému, tak niekedy sa žiakov pýtam, ktorí z vás ste tu ateisti? A niektorí tak nesmelo dvihnú ruku a ja potom hovorím, viete čo, vy sa radšej modlite k neznámemu Bohu, aby tu neprišli moslimovia, lebo vy budete najhoršie úplne zo všetkých na tom. Kresťanov a Židov nechajú žiť a dovolia im, aby praktikovali svoju vieru, akurát trošku obmedzia ich práva a dajú im platiť nejakú extra daň, ale ateisti buď konvertujú na islám, alebo budú zabití, ktorí trošku žiaci stuhnú. Takže to je, čo sa týka šírenia tejto viery. Poďme k piatim pilierom islámu. Už som sa toho dotkol, takže poďme ešte raz. Vyznanie viery. To je teda to, že vyznávajú Allaha ako Boha. Inak mimochodom v niektorých tých krajinách arabských Allah nie je vlastné meno Boha, ale je to všeobecné označenie Boha. Aj mnohí kresťania v týchto krajinách oslovujú Boha ako Allah, lebo to je všeobecné označenie. Jeden kazateľ raz bol v niektorej z týchto krajín a tam kázal, Boh je veľký, a jeho prekladateľ, Allah Akbar. Tak potom povedal, Ježiš je veľký, aby to bolo celkom jasné. Modlitba. Pre vyznávačov islamu je modlitba kľúčová a modlievajú sa 5 krát denne, obrátení smerom k Mekke. No, tu by som sa pozastavil a trochu ich vyzdvihol, aby to nebolo všetko negatívne. Koľký z vás sa modlíte 5 krát denne? Kresťania. Božie slovo nám hovorí, že sa máme modliť neprestajne. Aby sme neboli len takí, že no, toto robia tí moslimovia, toto robia. Ja si pamätám, keď som bol v Jeruzaleme, teda v Izraeli a mali sme arabského šoféra autobusu, ktorý bol moslim. Zastali sme kdesi a on hneď si vytiahol svoj koberček, nasmeroval to smerom na Meku a už sa modlil. Ktorý šofér autobusu vo vašom meste, kde žijete, keď príde na konečnú autobusovej zástavky, tak si vytiahne Božie slovo alebo tam poklakne a modlí sa. A? Takže sú veci, ktoré si môžeme takisto aj zobrať ako príklad. Pôst v mesiaci Ramadán. Majú jeden mesiac v roku, ktorý vyhradzujú, zasvedcujú pôstu tak, že počas toho, ako je svetlo, tak nemôžu jesť. Ja som sa teraz vrátil zo Švédska, tam mali teraz naozaj veľmi ťažký Ramadán moslimovia, lebo vychádzalo to na také obdobie, že vo Švédsku je stále svetlo. Tam zapadá až okolo popolnoci slnko a skoro ráno svítá, tak mali veľmi ťažký Ramadán. Ale o pár rokov sa to posunie, to sa vždy posúva o jeden mesiac, potom zase cez leto tam sa stmieva už o druhej pobede, takže skoro to nebude ani pôst. Almužnová daň,
tzv. Sociálny odvod a púť do Mekky. Správny moslim by mal aspoň raz za život absolvovať púť do Mekky. A je to vtedy veľká púť, okolo 1,5 milióny ľudí tam prichádza pútnikov z celého sveta. Je to tak trochu aj nebezpečná záležitosť, pretože tam prechádzajú okolo jedného miesta, ktoré pre nich svojím spôsobom posvetné, kde dochádza k takému symbolickému kameňovaniu satana a ak celý ten zástup má prejsť okolo toho miesta, tak niekedy sa stane, že sú tam ľudia aj udupaní. No, poďme ešte k mýtom Koránu. Toto by som ešte rád s vami prešiel, aby ste aj vy mali také jasné informácie, že v čom vlastne ten Korán nehovorí celkom pravdu. Ježíša spomína, moslimovia ho zvyknú nazývať Isa. Je tam spomenutý zázrak s vtákom, ktorý my v Biblii nemáme. To súvisí práve s tými gnostickými spismi, ktoré boli rozšírené v Arábii. To je teda naše porozumenie toho, ako oni prišli k takýmto veciam, ktoré vôbec nie sú pravdivé a ktoré hovoria o tom, že Ježiš už ako maličký robil nejaké zázraky. Je tam spomenutých niekoľko uzdravení, ako Ježiš uzdravoval slepého a malomocného, ale zďaleka nie toľko, ako sa hovorí u nás v evanjeliách. Ale jeden podľa mňa z najväčších omylov Koránu je vysvetlenie Jána 15.26. Ján 15.26 hovorí, keď príde tešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca, duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, ten bude vydávať o mne svedectvo. My vieme, že tu Ježiš hovorí o duchu svetom, ktorý mal prísť a ktorý naozaj potom aj zostúpil na učeníkov v deň letníc a dodnes si môžeme užívať Božiu prítomnosť a tak ďalej. Pre islám oni vykladajú to tak, že je tu narážka na Mohameda. Že vlastne Ježiš zasľuboval príchod Mohameda. A podľa nich to parakletos, to slovo v gréčtine, ktoré je tam použité, ktoré je prekladané zvyčajne v našich Bibliách ako tešiteľ, tak je to podľa nich omyl a malo tam byť periklit, čo znamená preslávený a to je teda narážka, že sa to vzťahuje na Mohameda. Korán teda odmieta Ježišovo ukrižovanie v tom slova zmysle, ako to tomu veríme my, ale o tom som už hovoril. Potom ďalšia zaujímavosť. V Koráne sa Izák posúva jasne za Izmaela na druhé miesto. Čiže pre moslimov Izmael je ten legitímny dedič. Nie Izák. On je ten prvorodený a Izmael je reprezentantom arabského ľudu. Potom ďalšia nepresnosť. Jakob sa v Koráne nespomína ako Abrahamov vnuk, ale ako jeho syn. Ale vieme, ako to išlo. Abraham mal Izáka, Izák mal Jakoba. Takže tu je nepresnosť, alebo teda omyl. A potom až zrazu v ďalších neskorších veršoch je zrazu Jakob Abrahamovým vnukom. Desatoro je dosť podobné, ale chýba tam zmienka o slávení soboty i paschy. Takže pochopiteľne to je veľký problém, aj hlavne pre Židov. S výnimkou Jonáša nenájdeme v Koráne mnohých prorokov, ktorých my máme v Biblii. Nenájdete tam Izajáša spomenutého, Jeremiáša, Ezechiela, Daniela, Amosa, Hozeáša, Micheáša, Habakuka, Malachiáša. Postoj k Židom sa v Koráne mení. Na začiatku Mohamed, keď vnímal, že môže týchto Židov získať pre svoje posolstvo, tak o nich bolo napísané toto. To je z Koránu 29.46. Nesporte sa s ľuďmi knihy, iba ak v dobrom. A povedzte, uverili sme v tom, čo nám bolo zoslané a v to, čo bolo vám zoslané a náš Boh a váš Boh je jeden a ten istý a my sme mu oddaní. Ale keď Židia neprijali Mohamedovo posolstvo, tak zrazu prišla zmena a Korán 2.137 hovorí, Židia sú tvrdošíni a nepoučiteľní. Boh ich preklial a zatvrdil im srdcia. Takže tu vidíte rozdiel medzi moslimským pochopením a kresťanským pochopením. V Novom zákone, napriek tomu, že Židia neprijali Ježiša Krista ako Mesiáša a bol tam vážny spor medzi formujúcou sa kresťanskou komunitou a židovskou komunitou, predsa však napriek mnohým káravým slovám Pavol hovorí v Rimanom, či Boh preklial svoj ľud, nech sa nestane.
Izrael stále považoval za Boží ľud. Dobre, ešte by som rád, ak máme pár minút, tak ak mi dajte ešte pár minút, o svätej vojne. To je celkom zaujímavé. Veľa sa o tom hovorí, tak čo naozaj je napísané na tému svätá vojna v Koráne? Budem citovať z Koránu 9.29. Bojujte proti tým, ktorí neveria v Boha ani v deň posledný a ktorí nezakazujú to, čo zakázal Boh a jeho posol a ktorí nevyznávajú pravdivé náboženstvo a pochádzajú z radov tých, ktorým bola daná kniha, až kým neodvedú poplatok rukou vlastnou, pociťujúc pokoru. Alebo Korán 367 hovorí, poďte, bojujte za cestu, ktorú Boh určil, alebo bránte. Korán 2.217 hovorí, zvádzať na odpad od viery je ešte väčšia vec, než zabitie. Korán 9.30, kresťania hovoria, Mesiáš je syn Boží, nech Aláh proti ním bojuje. Takže z týchto niekoľkých veršov si môžete vytvoriť určitý obraz. Z môjho pohľadu to nie je úplne jednoznačné v tom, ako má tá svätá vojna prebiehať. A práve preto sa znova vraciam k tomu bodu, že keďže ten Korán nie je napísaný tak, aby mu tomu každý rozumel a samotné tieto verše sú dosť nejednoznačné a každý ich môže vykladať svojím spôsobom, ako tomu rozumie, tak práve preto tá úloha tých imámov, tých ich duchovných rastie, pretože to, ako to oni potom už vyložia, v tom jazyku tých ľudí, ktorí ich počúvajú, do veľkej miery určuje, akým spôsobom tá ich komunita bude radikalizovaná. Ešte pár zaujímavostí úplne na záver. Korán síce hovorí, že Boh uvádza do milosrdenstva svojho, koho chce, ale nikde tam nenájdete verš, že Boh je láska. Naopak, v Biblii nachádzame verš, že Boh je láska. Korán bol Mohamedovi nadiktovaný, ale Biblia je inšpirovaná duchom. Autori, ktorí písali Bibliu, neboli v nejakom tranze. A to je obrovský zázrak, že to, čo máme tu, tak písali autori v priebehu približne 1500 rokov s rôznym pozadím, s rôznym povolaním, na rôznych miestach a predsa aj to sedí a je to jedna úžasná, kompaktná Božia kniha. Naproti tomu Korán, hoci to pochádza z jedného obdobia a je tam jeden autor, tak sami ste počuli z tejto prednášky, koľko rôznych nepresností obsahuje. A samozrejme, ten rozdiel je v tom, že Boh inšpiroval, Boh dal svojho ducha na tých autorov, ktorí to písali. Ale mnohí z nich, vidíte tam ich štýl, ako písali Bibliu. Je tam ako keby ten ich rukopis. Kdežto Korán bol údajne napísaný tak, že bol nadiktovaný Mohamedovi.